Dobrý večer. Začínajú útorkové správy Bardejovskej televízie. Vítajte pri sledovaní. Hrozí Bardejovu prechod do Bordovej na COVID-automate? Aj tieto informácie pre vás aktuálne zisťujeme. Po štvrtok začína Európsky týždeň mobility. V stredu 22. septembra preto bude premávať mestská doprava zdarma. Všimli sme si, že aj detské ihrisko môže byť kameňom úrazu. Športovať však treba. Svoje o tom vedia aj cyklisti, ktorí majú za sebou tretí ročník pretekov pod názvom Raslavický pedál. Európsky týždeň mobility štartuje už tento týždeň od 16. do 22. septembra. Hlavným sloganom kampane 20. ročníka Európskeho týždňa mobility je heslo Buďme zdraví, cestujme ekologicky. Prešovský samosprávny kraj sa aj tento rok zapojil do tradičnej kampane zameranej na udržateľnú mobilitu v našich mestách a obciach a pripravil viacero aktivít. Tento ročník prichádza aj s novou iniciatívou 10 000 pre zdravie. Hlavnou myšlienkou je povzbudiť východňarov k aktivite vykonávanej po vlastných nohách. Podmienkou zapojenia sa do súťaže je urobiť v týždni od 16. do 22. septembra denne minimálne 10 000 krokov. Na počítanie krokov je možné využiť akúkoľvek aplikáciu v akomkoľvek zariadení. Na konci každého dňa bude potrebné urobiť fotografiu screenshot s viditeľným dátumom merania krokov a viditeľným počtom krokov. Tí, ktorí urobia najviac krokov, môžu vyhrať bicykel, smart hodinky aj kredity na dopravnú kartu prímestskej autobusovej dopravy. Ocenení však budú aj ďalší. Do súťaže je potrebné zaregistrovať sa prostredníctvom online Google formulára. Všetky dôležité informácie o súťaži sú zverejnené na www.idsvýchod.sk alebo v udalosti s názvom 10 000 pre zdravie na sociálnej sieti Facebook. Prešovský samosprávny kraj pripravil v rámci kampane aj ďalšie výhody pre cestujúcich. Počas Európskeho týždňa mobility budú mať cestujúci možnosť vybaviť si dopravnú kartu v zákazníckych centrách SAD Prešov bezplatne. Do jubilejného ročníka sa zatiaľ zapojilo 52 samospráv, kde nechýba ani tá naša Bardejovská. Európsky týždeň mobility v našom meste vyvrcholí 22. septembra dňom bez aut, kedy vedúci predstavitelia mesta Bardejov vrátane mestom Bardejov zriadených organizácií nechajú svoje autá v tento deň doma a využijú iný spôsob dopravy. Zároveň mesto Bardejov v spolupráci s dopravcom SAD Prešov 22. septembra poskytnú mestskú hromadnú dopravu v Bardejove bezplatne. O tom, že detská šantivosť a nepozornosť rodiča môže viesť k úrazu, sme sa presvedčili na detskom ihrisku na Toplianskej ulici. Výstražnou páskou je tam prelepená diera v trampolíne, ktorá aktuálne čaká na svoju opravu. Počasie tento rok prijalo priaznivcom športu na dvoch kolesách. Po minulotýždňovom Horali Rýchvalca v nedeľu uskutočnil tretí ročník horských cyklistických pretekov Raslavický pedál. Teplo je, tak uvidíme, ako bude. Teším sa na výhľady, hlavne aby bez pádu. Neočakávam nič, idem iba takto skúsiť. Pretekári sa tešia na trasu, lebo je aj sucho celkom, že nebude nejaké zablatenie. V areáli amfiteátra sa zišlo takmer 200 pretekárov, odkiaľ o 11. hodine slávnostne odštartovali. Za plnej cestnej premávky ich po 15 kilometroch čakalo prvé občerstvenie. Trasa bude pokračovať ďalej do lesa, nad dediny Demiata, Tulčík, pohrebením dolu sa zíde do Podhoran a z Podhoran sa vlastne pôjde po starej ceste na vrch Haľagoš, ktorý je najvyšší vrchol, tam bude občerstovačka. A potom zo Haľagošu, z najvyššieho bodu, pôjde sa s jazdom do dedín Proč, Šariska Trstená, Chmenovec, do Podhoran a naspäť pohrebení do Raslavic. Na štarte nechýbali skúsení borci, ženy, maličkí cyklisti s pomocnými kolieskami i opäť raz bosý účastník. Koľko máš ročkov? 4. Mne ide len na tú zabavu. Mne len na bosu sa ide dobre. Pre cyklistov boli pripravené dve trasy. Dlhšia označená červenou farbou a kratšia v dĺžke 30 km modrými šípkami. Minulého roku sme mali taktiež dve trasy, ale toho roku sme to trochu pozmenili. Tu dlhšiu sme predĺžili o nejakých 10 km, čiže máme nejakých 41 necelých so 1000 nastúpanými metrami. Čakám, že bude pekná trať. Kopcovita. Čakám kopce, čiže bude to ťažké určite. Jeden zjazd je tam nebezpečný, ako minulý roku tam bol taký zjazd z cesty rovno do štyrku a jeden sa tam vys
vysýpal, takže tam to bude ako nebezpečné. Dúfam, že to zvládnem dobre. Zjazdy sú nejaké také, že by si mali dať pretekári pozor. Raslavický pedál tento rok postrádal jedno veľké cyklistické meno. Prvý aj druhý ročník vyhral ten Karol Hartl, ale bohužiaľ toho roku nebol prihlásený. Na pomyselnom cyklistickom tróne ho vystriedal Miroslav Patička, ktorý zvládol dlhú 40-kilometrovú trať najrýchlejšie a s časom 1 hodina a necelých 47 minút ovládol raslavický pedál. Super pocit na to, že som mesiac nebicykloval. Medzi ženami dominovala favorizovaná Janka Klembárová a Matej Mikula bol najrýchlejší na 30-ke. Aj deti sa tešili z medaily. Som sa trošku bál, krčoval, ale išlo to v pohode. Ty si vyhral preteky. Ako sa ti išlo? Dobre, ale na konci som ledva dýchal. Činou tá taktika na pretekoch začať bomby a potom iba zrychľovať. Zorganizovať preteky takého rámca nie je otázkou týždňov, mesiacov, ale raslavický pedál je tzv. 365-ka. V deň D sa na ňom podieľalo minimálne 40 dobrovoľníkov, ktorí usmerňovali jazdcov cestnú premávku a zabezpečovali celý priebeh podujatia. Oni dosť s veľkým prestíhom to začali organizovať. Tá partia z toho cykloklubu to všetko pripravila aj tráte. Raslavický pedál sa dostal do povedomia aj mimo Slovenska. Viete, ako vznikol jeho príznačný názov? Keď prvý pretek sa mal organizovať, tak prišiel Mišo za mnou a sme sa bavili o tom, že aký názov preteku on mal pripravený, nejaký iný. A ja som ho tedy tiež požiadal, aby tam zakomponoval Raslavice, tak preto potom nakoniec vznikol aj raslavický pedál. Letíme, raslavický pedál letí. Po niekoľkých pokusoch vytvorenia juniorskej hokejovej ligy sa to konečne podarilo. Návrat juniorky do nášho mesta môžeme označiť za historický moment. Poprvýkrát sa nám stalo to, že máme tu máme 21 chlapcov, z toho 18 sú Bardejovčania. Je to postavené čisto na našich odchovancov, ktorí prešli športovými hokejovými triedami. Mladí bardejovskí odchovanci majú kariéru pred sebou. Medzi hokejistami sú aj šikovní chalani, ktorí by sa v budúcnosti mohli presadiť aj v iných kluboch. Počítam takých adeptov 4-5 do seniorského mužstva. A viete, hráme s mužstvami, ako sú Michalovce, ako je Spišská Nová Ves, Prešov, sú to extraligové kluby, kde nikdy neviete, aký agent alebo aký človek si príde pozrieť dané zápasy a chlapci to majú všetko otvorené a majú fantastickú súťaž na to, aby sa svojím spôsobom predali niekde inde. Niektoré mená rezonujú už teraz. Prioritou je však stabilizácia kádra. Žiadne posuny hore ani do iných klubov. Momentálne chceme my si zastabilizovať do konca novembra, aby sa chlapci zohrali, aby vytvorili partiu, ktorá myslím si, že bude v najbližších mesiacoch úspešná. Skupina Východ, ktorej figurujú aj bardejovskí hokejisti, je nabitá 12 klubmi, ktoré majú aj extraligové mužstva. Adeptov na titul a postup do extraligy juniorov je viacero. Tam sa budú byť Prešov, Michalovce, Spišská Nová Ves. Myslím si, že tam bude veľký boj o to, aby sa dostali do extraligy juniorov. Toľko naša dnešná ponuka. Pripravený je ešte tradičný prehľad správ zo včera. Pri obrazovkách sa uvidíme opäť v piatok. Dovtedy dovidenia. September je dňom pozitívneho myslenia. Dnešný deň by sme sa mali aspoň pokúsiť myslieť pozitívne a konať pozitívne skutky a činy o čosi viac ako inokedy. Aký majú ľudia recept na pozitívne myslenie, sme sa pýtali v uliciach nášho mesta. Každý deň sa tešiť ráno na nový deň, čo sa zažije. Keď svieti slnko, mám super pozitívnu náladu. Dneska musíte pozitívne rozmýšľať, lebo ak nerozmýšľate pozitívne, tak nie je to tak dobre, nie? Najprv sa pomodlím, jak veriaci, a potom to ostatné. Stávam možno s úsmevom. S úsmevom sa nenájdeme ďalej. Tak fungujem a ide to samo. No, hlavne sa dobre najesť. Dobre sa najesť a
hlavne mať dobrú náladu, no. Aby nás nič nevytočilo, nepohádať sa s nikým. No, robiť činnosti, ktoré vás zaujímajú, niečo, čo vás naplňa, no samozrejme rodina a dobrí priatelia okolo. Byť šťastný z maličkosti, som povedala, že to je ten základ. Tešiť sa z toho, čo máme. Pozitívne rozprávky. S pohárikom. Dobrý deň. Stíšiť sa maximálne a hľadať plodnosť. Bo v každom slove hľadať plodnosť. Čiže mozog, keď má plodnosť, môžeme kráčať pred. Až v mozgu máme kritiku, sme neplodní, čiže sa vraždíme sami. V deň pozitívneho myslenia skúsme vymeniť slovko nie za áno a negatívne myšlienky za pozitívne. Hovorí sa, že pozitívne myslenie vedie k pozitívnym akciám a krokom, ktoré vedú k pozitívnym výsledkom. Ja som veľkým zastancom pozitívneho myslenia, ale určite zdôrazňujem, že pozitívne myslenie nie je receptom alebo liekom na všetko. V prvom rade ide o prijatie istej nedokonalosti života a istej nespokojnosti, ktorá je nevyhnutná každým dňom. A najzásadnejšie je ten prechod od pozitívneho myslenia ku konaniu. To, že pozitívne myslíme samo o sebe, ešte nemusí byť cestou k spokojnosti. V našich životoch prichádzajú väčšie i menšie každodenné problémy. Na tzv. Recept, ako si však máme myseľ navodiť na pozitívny smer, nám prezradil psychológ Tomáš Trembáč. V tomto veľmi rád pracujem so slovom ako spokojnosť. Neobmedzovať sa na nejaké všeobecné pojmy ohľadom šťastia, ktoré sú neuchopiteľné, ale hľadať tú spokojnosť vo vlastných hodnotách, to skúmať vlastné hodnoty, aby sme vedeli, čo vlastne očakávame. A takto vnímať, že keď občas príde tá nespokojnosť, že to vlastne nie je nejakým katastrofálnym negatívom života, ale výzva, ktorá nás má niekam posunúť. Keďže 13. september je nielen dňom pozitívneho myslenia, ale aj medzinárodným dňom čokolády, tento deň tak môžeme osláviť s úsmevom na tvári a s najobľúbenejšou sladkosťou na svete. Jeden z veľmi dôležitých prvkov je vedieť sa vhodne občas aj odmeniť. A jedným z tých vhodných fóriem odmeny môže byť aj čokoláda. Beatles, Freddie Mercury, Sting, Michael Jackson, Frank Sinatra, Elvis Presley, Barbara Streisand, Phil Collins alebo Karel Gott, Hanna Hegerová, Karol Duchoň, Jožo Ráš. To je len zo pár mien a najmä portrétov svetových i našich hudobníkov. Približne 80 vystavených diel je výsledkom niekoľkoročného snaženia hudobníka i výtvarníka Stanislava Baláža z Raslavíc. Vo výstavných priestoroch Šarišského múzea tvoria jedinečnú prezentáciu i fúziu maľby a hudby. Od malička ma fascinovali portréty a popri krajinkárskej tvorbe a zátiši som sa im prevažne venoval celý život. No a s hudbou dlhé roky som hrával doma a v zahraničí. Takže tá fúzia sa spojila, myslím, že tu dnešnú výstavu. Tieto obrazy sa ma bytostne týkajú, hlavne tým, že ide o tvorbu otca. Je to muzika, ktorá mňa nejako sprevádzala od útleho detstva. A som rád, že SB Senior to jednoducho nasmeroval. Takže pre mňa je to osobne určite veľká satisfakcia tento dnešný deň. Ako dodáva junior, maľbami otca si chcel dotvoriť domáce nahrávacie štúdio, čím ho zároveň motivoval k ďalšej tvorbe. Moja hudobná dráha je poznačená skôr tou folklórnou sférou, ale vždy sa rád vraciam k týmto legendárnym osobnostiam, k tejto krásnej hudbe 60-70 rokov. Tejto prvej výstave v Bardejove a vôbec na Slovensku však predchádzala už výstava v rakúskom Štajrmarku. Hlavnou kompozičnou ideou tej celej výstavy je zobrazenie tých hudobných legend, ktorí nejakou formou prispeli k rozvoju popkultúry, či už u nás alebo v zahraničí. Musím pochváliť Šarišské múzeum za odvahu vystavovať tieto veci. Nestretávame s takouto širokou tvorbou človeka, ktorý je sám hudobník, je amatérským alebo neškoleným výtvarníkom, že dokáže ísť do takej hĺbky prezentácie svojich výtvarných aktivít, že je ochotný ísť na verejnosť s touto svojou činnosťou. Poznáme sa dlho, rešpektujem ho jak muzikanta, no ako umelec myslím si, že to samo hovorí za seba. Obdivujem tu jeho energiu a ten jeho talent a to zanietenie. Stano je fantastický. Je veľmi dobrý maliar, ale výborný hráč na gitaru. A spevák. Stano Baláš nielen predstavuje svoje maľby a pastely a uhlíkové kresby, ale predstavuje svoj vzťah k
hudbe. To je taký odkaz, ktorý necháva starším ako spomienku na koniec 20. storočia tú hudobnú scénu a mladším ako takú exkurziu. To boli osobnosti našej mladosti a v podstate tú lásku a obdiv k tým odovzdáva takou výtvarnou formou. Spojenie hudby a maľby najviac charakterizuje dve najväčšie životné vášne autora. Cez obrazy tlmočí odkaz k svojej láske, hudbe, roku, rešpekt interpretom. Veci, keď človek robí so srdcom, tam aspoň mal by vidieť ten výsledný efekt. Moja vďaka Pálovi Zajacovi, ktorý ma motivoval, aj sa stal takým duchovným otcom mojej celej výstavy. Domáci Partizán Bardejov a posledné mužstvo druhej ligy Námestovo sa v sobotnejšom dueli pobili o prvé víťazstvo v sezóne. Obe mužstva doteraz čakali na trojbodový zápas a ten sa napokon aj zrodil. Dôvod na radosť malo domáce mužstvo, ktoré v sobotu zdolalo hosti vysoko 4-1. My sme všetko prispôsobili tomu, aby tri body ostali doma. Nepozerali sme na peknú hru, ale tak, aby sme to takticky v defenzíve zvládli a v útoku sa po nejakých šancách presadili. My spravili veľa chyb defenzíve a vpredu sme boli málo nebezpeční na to, aby sme tu mohli niečo uhrať. Toto bol veľmi dôležitý zápas pre nás, aby sme sa z toho dna odrazili. Víťazstvo Partizána sa rodilo ťažšie, ako si mysleli. Tým s jedným bodom Hornošarišanov v úvode zápasu potrápil. Partizán sa najprv rýchlým gólom juniora z 3. minúty ujal vedenia. No o 5 minút neskôr hostia po dobrej ofenzívnej akcii a nechytateľnej strele Žákoviča vyrovnali a hralo sa od nuly. Nerozhodný stav svietil na ukazovateli skóre do 33. minúty, kedy domáci zásluhou Veličkoviča zvýšili na 2-1. Ten prvý polčas ešte bol z našej strany ako tak, aj keď nemáme zatiaľ takú kvalitu, aby sme dokonca ani Bardejov zatiaľ konkurovali. My sme vedeli, že oni majú ten prechod dopredu pri jednoduchej nakopnutej lopte, dá sa povedať, celkom kvalitný, preto sme si museli vzadu dávať pozor a chlapcom cez počas som určite nezvyšil hlas, kde bolo treba hlavne po tej psychickej stránke ich podržať a ukludniť. Kým v prvom polčase hral súper vyrovnanú partiu, po prestávke to bolo o jednom mužstve a jednej bráne. Bardejovčania pridali k dvom gólom z prvého polčasu ďalšie dva. Najprv kapitán domáceho mužstva Župa zvýšil na 3-1 a na rozdiel troch gólov po penálte upravil Dávid Keresteš. Vedel som, že pri tej našej kvalite v porovnaní so superovou som veril, že to zvládneme na 3 body. V 86. minúte vystriedal Maníka Salisu, ktorému sedmička na drese neprinesla šťastie. Jesenná časa pre neho predčasne skončila. Má zlomenú kľúčnú kosť a momentálne sme vo veľmi nízkom počte, čo sa týka celého kádra. Cez víkend odštartovala prvá juniorská hokejová liga. Prvý hrací deň sa v akcii predstavili Bardejovčania, ktorí doma v otváracom kole sezóny privítali Tučniakov z Prešova. Spočiatku sa týmy oťukávali a na ľade bolo vidno chýbajúcu hokejovú prax, korčuliarskú a palicovú techniku. Ťažký super, nepoznáme sa moc, lebo dá sa povedať, že po dlhej dobe sme mali konečne prvý zápas. Nejaký rok a pol, už 2 roky sme nehrali vôbec nič. My s Bardejovom sme hrali stále ťažké zápasy. Dnes som mal obavy, lebo sme boli len 2-5. Bardejovčania zásluhou Kačmárika otvorili skóre, no po zvyšok zápasu dominovali hostia. Tí do konca prvej tretiny otočili na 3-1, keď sa presadil Karasoš, Horizral a Gnap. V strednej časti zvýšili na rozdiel 5 gólov a v domácej bráne došlo k zmene. Strelecky sa presadil Kapcár, Horizral a Lamač. Tretia tretina bola lahôdkou pre útočníka Lamača. Ten sa v nej blisol hetrikom. Domáci už len zjemnili vysokú prehru, keď na 2-9 znížil Gurský a na konečných 3-9 Harčar. Prehra je dosť krutá, by som povedal, lebo tie také školácké chyby, ktoré chalni urobili, by sa nemali stavať v zápase. Výsledok nehovorí skutočný priebeh zápasu. Ten zápas bol vyrovnanejší, aspoň z môjho pohľadu. Tie ich príležitosti prešovčanov prichádzali po našich hrubých chybách. Áno, takéto chyby, ako urobili naši chalani, sa nerobia ani, dá sa povedať, tých mladežníckych kategóriách. Som rád, že nám to strelecky padalo, lebo v priebehu iných zápasov sme si pracovali tiež dobre šance. Mali sme, ale
brankár bol stále lepší. Aj keď hostia pricestovali v poriadne oklieštenej zostave, tak s obrovskou chuťou a na ľade zo seba odovzdali všetko. Oproti štyrom domácim peťkám mali Prešovčania k dispozícii dve. Bardejov prestrieľali vysoko 24-12. Ja som aj chalanom dneska v šatni povedal, že nepodcenujte ich, že ich menej, ale hrajte naplno, hej. Keďže sme boli decimovaní, v našej druhej obrane museli hrať útočníci. Útočník jeden, prvýkrát a veľmi milo prekvapil. Hostia boli na ľade disciplinovanejší oproti domácim, ktorí zbytočne oslabovali mužstvo. Chalani musia si stúpiť do svedomia a tiež vedieť, že chybami a vylúčeniami sa proste zápas vyhrať nedá. Čo sa budete snažiť zmeniť do ďalšieho zápasu? Všetko. Po zlate z juniorských majstrovstiev Slovenska v strelbe zo vzduchových zbraní pridal ďalší kov s odleskom zlata. Knapíkovi vyšiel debut aj na víkendových juniorkách z malokalibrových zbraní. V Príbelciach sa v sobotu predstavil v disciplíne 3x40, ktorej zastrieľal priemerný výsledok. Ziskom 1147 bodov si napokon upevnil prvú pozíciu pred druhým šroferom. Ten zaostal o 8 bodov. Majstrovstvám Slovenska juniorov nepridala na atraktívnosti ani nízka účasť. Z pôvodne prihlásenej petice strelcov si to v boji o titul juniorského majstra z malokalibrových zbraní v disciplíne 3x40 rozdali len dvaja. Zvyšní strelci sa slabými výsledkami nenominovali. Víkendové majstrovstvá boli aj prípravou na blížiaci sa svetový šampionát juniorov v športovej strelbe v Peru. Rafael spoločne s ostatnými strelcami vycestuje do Južnej Ameriky 25. septembra. O jeho účasti medzi svetovou špičkou vás budeme informovať.